Čaute ľudia, moje meno je Blitz a vítam vás u 3. epizódy na našej hre Need for Speed Most Wanted. Tak ideme na to. Minule sme skončili, že nás naháňali policajti, ale nechcelo sa mi to dokončiť, tak hádam, vám to nebude vadiť. Teraz ideme ďalšie závody si dať. Jeden sme už vyhrali, Race Events. Tak ideme toto. OK. Loading. Ideme. Teraz neviem, či mám vypnuté zvuky. A či sa nahrávajú zvuky na hre. Lebo ma minule nebolo skoro vôbec počuť, tak už mám, tak asi sa nebudú nahrávať, lebo sa mi zdá, že som ich vypínal. Tak, ale ak vám to bude vadiť, že už mám vypnuté, tak napíšte do komentu a zapnem si ich. Ideme s krátkou. Fajn. No. No koľko? 2 kola? No to nie je až taký problém. Si myslím. No do hryti. Ale ja budem chodiť cez skratky. Hádam, vám to nebude vadiť, že chodím cez skratky, ale nechcem proste, chcem to spraviť na jeden krát, tie závady. Zatiaľ ideme v pohode. Tak toto bola narážka. Pekná. Hádam, ma teraz nikto nedobehne. Ak teraz by ma niekto predbehol, tak som úplne blbé. A lama v tomto. Ale hádam, by ma nedobehol nikto. Wow. Dobre, ideme naspäť do domu a vyhráme si tie viny. Už máme 2, že? Áno, 2. A teraz ešte toto. Hádam, to není na to preraďovanie, lebo neviem preraďovať. A není, dobre, to je v pohode. A to je na 3 kolečka až. Tak to vytlačíme ich. No, dorti hento nás predbehlo. Francis. OK. Možno začnem natáčať aj nejaké vlogy. Lebo neviem, proste teraz sme sa rozhodli, že budeme mať s kamošom spoločný chat na YouTube. Tam budeme natáčať spolu vlogy a tak. Potom sa asi vytvorím ešte jeden účet a
Tam budem natáčať normálne denné vlogy. Dobre. Pustím si asi tie zvuky a bude to tak tichšie. Audio. Počkaj, dám si to takto a idem si ich pustiť. Music volume, to dám tichšie o dosť. OK, tak si to idem dať. OK, postrihli sme seď. Dali sme si zvuky. OK. No, tak to dáme ešte tichšie. O čosi. Audio. Carvolum. 20. No, dobre, to stačí, hádam. Alebo ešte tichšie to dáme radšej. Audio. OK, takže to je v pohode. Ideme zatiaľ na to. Škoda. Tak, to zatočíme. Zase zatočím. No, tak toto. Prejím. Ty vole, máme dosť veľký náskok. A už hrám iba s Francisom. To je to biele pekné auto. Ale my budeme mať ešte peknejšie auta. Áno. Áno, áno. OK, takže to budeme. A vyhrali sme. OK, teraz ideme asi na bonty. Víny už máme. Áno, a ideme na bonty. Najľahší spôsob si nahnať na seba policajtov vám teraz predvedem, ale hádam to pôjde, lebo niekedy mi to nejde. Ísť cez políciu. Väčšinou mi to vždy vtedy ide. No, tak teraz mi to nejak nešlo. No nevadí, nájdeme policajtov hneď. Ježišmaria. Ináč ten kamión, hentam, tak ten sa dá aj podviesť normálne takým jedným Porsche. To sa dá normálne podviesť, to som raz spravila. To by malo chybu. Aha, už máme jeden list.
3 milisty potrebujeme. Ešte nejaké kamery. No dosť, nechce sa mi to hľadať. Mne sa zdá, že tu sa to dalo ísť na bonty. Tak to... No, to mám 5000 bonty. Bude mať bonty aj milist. Výhodné, nie? Čo? Ja ich už... To Česko evade. Jasné, minulý diel sme ich nemohli striasť a teraz už sme ich striasli jak nič. Čo ako? Fajn. Jasné, iba 100 bonty. Aha, pozrieme sa. Aha, 9100 bonty máme. Koľko na ňo potrebujem? 20 000. No, tak teraz už ich asi tak rýchlo nestrasím. Aha. Jo, už to nejde vejít. My sme dostali za jedno hento 9100 bonty, ty vole, to je pánské. Aha. Aha, ďalší poliš. Fajn. Áno, evade a za chvíľu nájdem ďalšieho poliša, no. Čo ja vím. Checking. Can you provide a sit map? Struggling to stay with him. Code 6 causing a lot of problems. Týchto keď strasám, ty. Áno, teraz kebyže pri... Nie, poliš nie. Do riti. Skoro sme ich strasili. Jo, skoro som mal evade. On the pursuit call, suspect was last seen southbound on State Street. Supervisor confirms quadrant to be set up. Units to reference their GPS for position. Stand by for updates.
O. A iba 1500? Máme 5000, 15 000 bounty. Aha, už máme aj list complete. Bounty. Ideme si bounty nájsť. Zoberieme si takto. Dispatch, Sierra 18. Bam. Show me 10-7 on a traffic stop. Vehicle description to follow. Ešte 5000 a môžeme ísť proti nemu. To uvidíte, ako bude mať halúzne toto auto. Ale neviem, už tento diel asi nestihneme ísť proti nemu. Týchto policajtov strasem a už bude asi koniec dielu. Tak. Go ahead, lock me on. I'm heading up that way. I'm in the containment. The vehicle got away. Units heading out to the pursuit call. Be advised, suspect was last reported westbound past Diamond Park. Supervisor indicates he wants a quadrant set up east of the sun. A. Toľko málo. Mám 6000, 4000, to nevieme nahrať, my sme lámali, ja som lámal. Dispatch, Bravo 2-4. Closing on a vehicle. Ale neznášam, keď som hneď na trojke, to sa potom nedá toto. I'm trying to get a description. Hold on. To sa potom nedá vôbec strásť, lebo po vás ide vrtulník normálne. Roger that, Bravo 2-4. Detailing units now. I'm gonna try to get in front of this guy, slow him down. Alright, let's get on it. Give me everything you got, dispatch. I'm having a hard time with this guy. Fajnová naháňačka. I can't see him. Lost sight of the vehicle. Get units standing by. Jasne, zase evade, super. Dispatch, get units set up containment. I lost him. Ideme na letisko. Officers on the pursuit call. Suspect vehicle was last seen heading southbound on State Street. Quadrant has been authorized. Additional units will be provided in detail to the perimeter. Stay with us. Roger that, dispatch. This is Charlie 29. I have 2 units with me. We'll form the box on the south side. Ideme hľadať polišov. Dispatch, this is Toronto 12. We should move that quadrant. Yeah, I had no luck over there. A to ukončím. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám nepáčilo, tak dajte dislike. Hádam sa vám páčilo. Dobre. Ďakujem za zhliadnutie tohoto videa. Čus.